takže je to 36,4 a zvyšok je 2. Nie, to je zlé. Má to vyjsť 37,9 a zvyšok 4. Ja neviem, na čo ti to vlastne rátam. Je to tvoja úloha. Ahojte. Nevypočítaš mi jeden príklad? Vypočítaj si ho sama. Oh. Kde si bol? V robote. Áno, ja som bola vo firme. Vraj si tam celé popoludne nebol. Lebo som bol u Miloša. Mali sme jednanie, som ti to včera hovoril. Áno, viem, to tajné jednanie s Alenkou. Bol som tam aj s Dodom, aj s Milošom. A čo ste sa tam válali v hline? Nie, sadili sme paradajky. Vy ste na jednaní sadili paradajky? Vidíš? Už aj tej malej to príde divné. No tak Milošov ich tam priniesol taký týpek z východu, no tak som mu pomohol. Už ani nepokračuj. Tak diek, že mi pomáhaš. Uznaj, že to je divné. Tak, nech sa ti páči. A to, čo mám robiť? Ustlať si. Alebo vieš čo, zavolaj Alenke, nech ti ustelie ona. Veď keď ty jej sadíš paradajky, ona ti môže ustelať postel, nie? Ale Táňa...